Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, chcem upozorniť, že mikrofóny sú priestorové, takže každá jedna vec, každá poznámočka bude počuť na zázname. Ako vidíte, ani ja nemám pred sebou mikrofón. Len taká drobnosť kvôli poriadku. Dámy a páni, otváram 13. zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Z programu dnešného rokovania sú oslovení pán poslanec Rác a pán poslanec Gašpierik. Na základe návrhov jednotlivých poslaneckých klubov sú členmi komisí navrhnutí pán poslanec Winkler a pani poslankyňa Augustinič. A za overiteľov záznamu a uznesení sú navrhnutí pán poslanec Bobák a pán poslanec Margolien. Má niekto iné návrhy? Bobák je v poradni detskej. No. Dobre. Namiesto pána poslanca Bobáka máme iný návrh. Pán poslanec Jackuliak, boli by ste ochotní? On bol minulé. Boli ste minulé. Tak... Bartoš. Pán poslanec Bartoš, ste ochotní? Ja som ochotný, keď viete čakať na mňa, nemám problém s tým. Ďakujem pekne. Ako viete, čas je drahý. Zajtra. Dobre. Keď pôjdem náhodou okolo. Dávam hlasovať o týchto návrhoch. Kto je za to, aby na dnešnom rokovaní boli členmi návrhovej komisie poslanci, pán poslanec Winkler a pani poslankyňa Augustinič a overiteľmi záznamu v uznesení boli poslanci, pán poslanec Bartoš a pán poslanec Margolien. Nech sa páči, hlasujeme. Prosím, držte hlasovacie lístky. Takže zahlasovalo 18 poslancov. Ďakujem pekne. Kto je proti? Sa zdržal niekto hlasovania? Takže jednomyselne. Dnešné skrutátorky sú pani Riedl a pani Timková. Ako vidíte, hlasovacie zariadenie na ktorých nás zlyhalo, takže to môžeme vyskúšať v praxi. Z programu dnešného rokovania sťahujem 3 body. Bod číslo 4, bod číslo 5 a bod číslo 14. Na stôl dostávate materiály mimo pozvánky, materiály R1, R2, R3 a R4. Dámy a páni, má niekto iné návrhy na zmenu, doplnenie dnešného programu? V prípade, že nie, dám hlasovať o programe tak, ako bol vám prednesený. Nech sa páči, pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Kto je za? Prosím, držíme listočky. Zahlasovalo 19 poslancov. Ďakujem pekne. Ďakujem. Proti? Zdržal sa týchto hlasovania. Ďakujem. Takže prechádzame priamo na bod číslo 6. Návrh cenového výmeru na prenájom bytových priestorov areály Halkova 11. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhu komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje cenový výmer za účelom prenajmu majetku so špecifikáciou predmetu nájmu a ceny nájmu nebytové priestory areály na Halkove číslo 11. Predmet nájmu kancelárie 58 eur na rok na meter štvorcový, archív 40 eur na rok na meter štvorcový, dielňa 40 eur na rok na meter štvorcový, skladové priestory 40 eur na rok na meter štvorcový, parkovacie miesta 30 eur na rok na meter štvorcový, po prípade hodné osoby zreteľa v súlade s ustanovením paragrafu 9 písmeno C zákona číslo 138/1991 zbierky po majetku obcí znení neskôrších predpisov s účinnosťou od 1.12.2012 bez probléma. Nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Čo to bolo? Prosím, držíme. Zahlasovalo 19 poslancov. Ďakujem pekne. Proti?
Zdržal sa. Ďakujem. Bod 7. Informácia o preskúmaní územného plánu Políva stráže v zmysle paragrafu 30 odseku 4 stavebného zákona. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím danú komisiu na uznesenie. Miestne zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o preskúmaní územného plánu zo Políva stráže v zmysle paragrafu 30 odseku 4 stavebného zákona bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Zahlasovalo 20 poslancov. Ďakujem. Proti? Zdržal sa? Nikto. Bod 8. Návrh na schválenie prípadu osobitného zreteľa týkajúceho sa zníženia výšky nájomného titul nájomnej zmluvy číslo 128/2002 do dňa 29.7.2002 znení neskorších dodatkov pre spoločnosť Vernosť SRO. Nech sa páči na diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím vás, stanová komisia o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo poprvé konštatuje, že zníženie mesačného nájomného sumu 1500 eur za prenájom spoločenského domu Vernosť nachádzajúceho sa na ulici Nobelova 30 o výmere užitkovej podlahovej plochy 4138 m2, súpisné číslo 1300 na pozemku registrácie katastru nehnuteľnosti parcela číslo 13528 zapísaný na liste vlastníctva číslo 3749 katastrálnom podľa mesto, ktorý na základe zmluvy o nájme číslo 128 znení dodatku číslo 1 a 4 uzavreté v súlade s ustanovením paragrafu 664 a následovných občianskeho zákonníka doterajšiemu nájomcovi spoločnosti Vernosť spoločnosť ručení obmedzený so sídlom Nobelova 3841-2 Bratislava, zapísané v obchodnom registri okresného súdu Bratislava 1 SRO číslo 16542 prípadom hodným osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odstavec 9 písmena zákona číslo 138/1991 dielky o majetku obcí znení neskorších predpisov z dôvodu, že nájomca užíva predmet nájmu dlhodobo od roku 2002. Do predmetu nájmu investoval vlastné finančné prostriedky, sám na vlastné náklady predmet nájmu udržiava počas celej existencie nájomného vzťahu. Predmet nájmu užíva za účelom prevádzkovania telovýchovného zariadenia. Po druhé, schvaľuje zníženie mesačného nájomného sumu 1500 eur za prenájom spoločenského domu Vernosť nachádzajúceho na ulici Nobelova 30 o výmere užitkovej podlahovej plochy 4138 m2, súpisné číslo 1300 na pozemku registrácie AN parcela číslo 13528 zapísaný na liste vlastníctva číslo 3749 katastrálnom území Nové Mesto, ktorý na základe zmluvy o nájmu číslo 128/02 znení dodatku číslo 1 a 4 uzavreté v súlade s ustanovením paragrafu 63 a následovného občianskeho zákona doterajšiemu nájomcovi spoločnosti Vernosť spoločnosti obmedzeným do sídla Nobelova 38 Bratislava, zapísané v obchodnom registri okresného súdu číslo 16 do prípadom hodným osobitného zreteľa podľa paragrafu 9 odstavec 9 písmena C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov a to od 1.12.2012 do 31.11.2013. Dodatok číslo 5 nájomnej zmluvy číslo 128/012 bude nájomcom podpísaný do 15 dní od schválenia uznesenia miestneho zastupiteľstva v prípade, že nájomca nájomnú zmluvu nepodpíše v lehote do 15 dní od schválenia uznesenia miestneho zastupiteľstva. Toto uznesenie spráca bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči. Hlasujeme, kto je za. To si držíme. Hlasujeme.
Takže za hlasovalo 19 poslancov. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Hlasovanie sa zdržal 1 poslanec. Ďakujem pekne. Ideme ďalej. Materiál číslo 9. Návrh na zverenie nehnuteľného majetku vlastne súvisiacich práv a záväzku do správy rozpočtovej organizácie Ekopodnik RS. Nech sa páči, to na diskusiu. Pán poslanec Bartoš. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja by som sa len chcel opýtať, že z akého dôvodu sa to znova zveruje Ekopodniku. Sice tu v tej správe je, že aby správca areálu mohol využívať aj majetkové práva k nehnuteľnostiam, čiže to znamená nejaký taký vhodnejší prenájom pre niekoho alebo čo podobné. Mňa by to zaujímalo, že prečo to vlastne znova zverujeme Ekopodniku. Zverujeme to vďaka tomu, že naši mestskí poslanci, konkrétne pán poslanec Gašpierik a pani poslankyňa Augustínič, nám zabezpečili, že v rámci prechodu, alebo teda výmeny pozemkov medzi ministerstvom vnútra a mestom, v rámci ktorých došlo aj k výmene pozemkov, ktoré sa nachádzajú pri Kuchajde, ako takým súčasťou riadneho a súčasťou areálu. A zároveň zabezpečili, že tento pozemok sa nám kvázi hneď mal zveriť. Samozrejme, fyzické zverenie, alebo teda papierové zverenie prebehlo až niekedy okolo júna, augusta, septembra, teda v podstate neskôr než malo. A teda máme tu pozemky, ktoré riešené nie sú. My cenový výmer na Kuchajdu schválený máme, len ide o nové pozemky, ktoré nemajú správcu a teda povedali sme si, že keď Ekopodnik rieši Kuchajdu, tak nech rieši aj tieto pozemky, ktoré sú k nej kvázi prišlené, alebo teda, ktoré sa pri nej nachádzajú. To je všetko. A nebolo by to takto napísané v dôvodovej správe? Zrozumiteľne? No zase by to zrozumiteľne vysvetlili. Nech sa páči ďalšie otázky. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhu komisiu a návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje protokol o zverení nehnuteľného majetku a s ním súvisiacich práv a záväzkov do správy rozpočtovej organizácie Ekopodnik verejnoprospešných služieb, predmetom ktorého sú pozemky podľa predplače, bez pripomienok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, hlasujeme. Kto je za? Za hlasovalo 20 poslancov. Ďakujem. Proti? Zdržal sa hlasovania. Materiál číslo 10. Návrh na schválenie prípadu osobitného zreteľa týkajúceho sa prenajmu nebytového priestoru v bytovom dome Sibírska číslo 13 v Bratislave. Nech sa páči sa na diskusiu. Je to lekáreň, áno? Áno, je to lekáreň. Určite? Áno. Nikto nie je prihlásený, takže poprosím návrhu komisiu, návrh uznesenia. Áno. Miestne zastupiteľstvo poprvé konštatuje, že prenájom nebytového priestoru číslo 12/901 o výmere podlahovej plochy 51,30 m2, nachádzajúci sa na prízemí bytového domu na ulici Sibírska číslo 13, súpisné číslo 1598, postaveného na pozemku registrácie katastra nehnuteľností číslo 11918/1 a 4 a zapísaný na listke vlastníctva číslo 3240 katastrálnom území Nové Mesto doterajšiemu nájomcovi spoločnosti Profúdov SRO so sídlom Sibírska 11831 Bratislava, účet 31 381 553, zapísaný v obchodnom registri okresného súdu Bratislava 1 oddiel SRO vložka číslo 7742/B prípadom hodným osobitného zreteľa podľa ustanovenia paragrafu 9a odstavec 9
Písmeno C zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí znení neskôrších predpisov z dôvodu, že nájomca užíva nebytový priestor nepretržite od roku 1994 vkladá finančné prostriedky do údržby nebytového priestoru. Tento užíva ako obchodný priestor na účely lekárne s prípravou liekov a na predaj zdravotníckeho tovaru doplnkového charakteru. Po druhé, schvaľuje prenájom nebytového priestoru, tak ako bolo uvedené v tlači, za nájomné vo výške 67 eur na metr štvorcový na rok, počnom z 1.12.2012 na dobu neurčitú. Zmluva o nájme bude nájomcom podpísaná do 15 dní od schválenia uznesenia v miestnom zastupiteľstve. V prípade, že nájomca nájomnú zmluvu nepodpíše v lehote do 15 dní od schválenia uznesenia v miestnom zastupiteľstve, uznesenie stráca platnosť bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Za hlasovalo 21 poslancov. Ďakujem pekne. Proti? Zdržal sa hlasovania. Materiál číslo 11. Návrh na zverenie nehnuteľného majetku a s ním súvisiacich práv a záväzkov do správy základnej školy materskou školou. Nech sa páči teda diskusia. Nikto nie je prihlásený. Poprosím komisiu na rozhodenie. Miestne zastupiteľstvo poprvé schvaľuje zverenie nehnuteľného majetku, ktorého špecifikácia je uvedená v pretlačí a ktorý je v účtovnej evidencii vedený v hodnote 112 328,22 eur na obdobie od 15.11.2012 do 30.6.2013 za účelom prevádzkovania vysunutého pracoviska materskej školy Šuňavcova. Po druhé, schvaľuje výpožičku nebytových priestorov, a to súterénu a prvého nadzemného podlažia v objekte bývalej súkromnej materskej školy na ulici Pionierska 12 v Bratislave, ktoré špecifikácia je opäť uvedená v pretlačí, a to na obdobie od 15.11.2012 do 30.6.2013 za účelom prevádzkovania vysunutého pracoviska materskej školy Šuňavcova bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Za hlasovalo 21 poslancov. Ďakujem pekne. Proti? Zdržal sa hlasovania. Ďalší materiál číslo 12. Návrh na schválenie prípadu osobitného veselia týkajúceho sa prenájmu limitového priestoru v areáli administratívnej budovy na Halkovej ulici 11 v Bratislave asociáciu skateboardingu Slovenskej republiky so sídlom Klemensova 1. Pozrel som si materiál, chcem jednu vec doplniť. My sme získali v tomto roku dotáciu v výške cez 10 000 eur od obvodného úradu práve na realizáciu skateparku pre mládež. Plus táto vec, ako viete, bola aj v našom rozpočte, len vo výške štvornásobne vyššej. Teraz dochádza k naplneniu tohoto celého a k realizácii s tým, že požiadame budúci rok, teda tento rok, obvodný úrad o ďalšiu dotáciu, ktorou sa táto vec úplne dofinancuje. Dotácia bude žiadať vo výške ďalších 10 000 eur. Nech sa páči teda diskusiu. Pán poslanec Bielik, nech sa páči, máte slovo. Pán starosta, chcem sa spýtať, lebo nie je mi to z toho materiálu celkom jasné. Bude potom táto asociácia skateboardingu, tam sa má vybudovať, ako vieme, nejaké športové zariadenie, či potom bude zabezpečené, že to bude môcť slúžiť širokej verejnosti, alebo či to bude len pre nejaký obmedzený počet osôb slúžiť. Vzhľadom na to, že tam ide dotácie zo štátu, je našou povinnosťou zabezpečiť a zmluve upraviť, aby táto aktivita bola bezplatná, to znamená bez toho, aby niekto musel platiť nejaké vstupné. Nech sa páči ďalšie otázky.
Pán poslanec Agoško. Ja som sa tiež chcel spýtať, či táto asociácia skateboardingu súvisí nejak s intergalaktickou obchodou, alebo je to úplne nejaká separátna záležitosť. To vám viem odpovedať. Neviem, či to o tom, či to nejak súvisí. Ale Interke, my sme na finančnú komisiu, nám chodili nejaké žiadosti o dotácie pre asociáciu skateboardingu a intergalaktickú obchodu a neviem čo, tak preto som chcel vedieť, či to s tým nejak súvisí alebo nie. Neviem, nemá nikto o tom nejakú vedomosť. Lebo tým sme poskytovali dotácie z finančnej komisie a teraz im zase poskytujeme nejaké úvady na nájomnom. Tak som povedal, že to má nejaký súvis alebo nie. Čiže nemáme o tom vedomosť. Je to ďalší? Ide o podporu mládeže, takže naviac to platí niekto iný. Ale mi to prípada také jednostranné. Jednostranné čo? Že podporujeme len skateboarding, čo sa týka podpory športu a mládeže. Priznám sa, pán poslanec, s tým názorom nesúhlasím, pretože ja vidím, čo všetko podpisujem, čo podporujeme a okrem dotácií, ktoré dáva finančná komisia, prepáčte, nehľadím na vás, lebo vás takto nevidím, a ja tiež dávam rôzne dotácie, väčšie či menšie, na najrôznejšie kluby, ktorí nás oslovia. A viem, že podporovali Inter, tých mladých interistov, a ako futbal, viem, že išlo niečo do hokeja, ale všetko hovoríme o deťoch a o mládeži, niečo išlo na basketbal a aj teraz bola zase nejaká žiadosť, ktorá aj išla finančnú komisiu, lebo viem, že tam už nie sú peniaze. Čiže snažíme sa na tieto veci dávať. Aby som upozornil na jednu vec, a my musíme túto aktivitu zrealizovať, lebo nám prišla dotácia zo štátu cez obvodný úrad. V žiadnom prípade tie peniaze nechceme vrátiť, lebo v takom prípade v budúcom roku nezískame už žiadnu dotáciu z obvodného úradu a budeme mať čierny bod u iných štátnych inštitúcií. Ak má niekto pochybnosti vo veci zmluvy, alebo má s tým nejaký problém, nie je problém predtým, než sa zmluva podpíše, aj keď dobu neurčitú, dať vám ju vopred, alebo sa stretnúť s každým poslancom naraz, a aby si tú zmluvu preštudoval, či je podľa neho štandardná, v poriadku a vyvážená. Tá dotácia z toho obvodného úradu bola účelová, alebo áno. Na skatepark? Áno. A poviem pravdu, mestská časť nechce prevádzkovať skatepark, chceme, aby to robil nejaký partner, ktorý to bude strážiť, za to bude zodpovedný a vyrieši si všetko, čo s tým súvisí. Ešte nejaké otázky? Nech sa páči, hlasujeme. Poprosím komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo poprvé konštatuje, že prenájom nebytového priestoru o výmere užitkovej podlahovej 76 metrov štvorcových nachádzajúceho sa v administratívnej budove na HLP ulice číslo 11, to je vpísnym číslom 2953 postavené na pozemku registra CKN číslo 12738/10 zapísané na liste vlastníctva číslo 31 katastrálnom území Nové Mesto pre asociáciu skateboardingu Slovenskej republiky so sídlom Klemensova 1, 811 Bratislava, čo 42 127 211 je prípadom hodným osobitného zreteľa podľa ustanovenia paragrafu 9a stavec 9 písmen C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí z nimi neskorších predpisov z dôvodu, že nebytový priestor bude nájomca užívať za účelom rozvoja skateboardingu na Slovensku, najmä k zabezpečeniu podpory účasti slovenských reprezentantov na národných a medzinárodných skateboardových súťažiach. Po druhé, schvaľuje prenájom nebytového priestoru areály o výmere užitkovej podlahovej dĺžky 76 metrov štvorcových, nachádzajúceho sa v administratívnej budove na HLP ulici číslo 11 so súpisným číslom 2953 postavené na pozemku registra CKN 12738/10
a zapísanie na liste vlastníctva 1051 z katastrálne nezobnové mesto pre asociáciu skateboardingu Slovenskej republiky so sídlom Klemensova 1, 811 Mladého Bratislava, 42 127 211 ako prípad osobitného vedateľa podľa ustanovenia paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138 91 zbierky o majetku obcí znení neskôrších predpisov na dobu neurčitú za nájomné vo výšku 1 ročne. Nájomná zmluva bude nájomcom podpísaná do 15 dní od schválenia uznesenia v miestnom zastupiteľstve. V prípade, že nájomca nájomnú zmluvu nepodpíše v lehote do 15 dní od schválenia uznesenia v miestnom zastupiteľstve, to uznesenie stráti plat bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Za hlasovalo 19 poslancov. Proti. Zdržal sa hlasovania. Jeden poslanec sa zdržal. Ďakujem pekne. Materiál číslo 13. Návrh na schválenie dodatku číslo 1 k nájomnej zmluve číslo 165/2011 uzavretej v súlade s novým paragrafom 63 s manželmi Štebelovcami. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo Poprvé konštatuje, že nájomnou zmluvou číslo 165/2011 uzavretú 29.11.2011 v súlade s ustanoveniami paragrafu 663 a nasledovne občianskeho zákonníka boli pozemky registra CKM parcelné číslo 5984/1 zastávané zdravotné nádvory a parcelné číslo 5984/2 zastávané nádvoria v časti o výmere 9,60 m2, prenechané do nájmu manželom inžinierovi Zbigniewovi Štébelovi a doktorke Jany Štébelovej, a to na dobu neurčitú na nájomné vo výške 10 € na metr štvorcový na rok a so zákazom predmet nájomca platiť. Po druhé schvaľuje dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve číslo zmluvy 165/2011 uzavretej na 29.11.2011 v súlade s ustanoveniami paragrafu 663 a následovne občianskeho zákonníka, ktorým sa nájomcovi manželom inžinierovi Zbigniewovi Štébelovi a doktorke Jane Štébelovej počas doby trvania nájomného vzťahu na vlastné náklady umožňuje poplatiť predmet nájmu bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujeme. Kto je za? Za hlasovalo 21 poslancov. Proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Prechádzame materiálu číslo R1. Návrh stanoviska miestneho zastupiteľstva, návrh dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislava. Otváram diskusiu. Aj poslankyňa Agustín. Pani starosta, jedna otázka, v podstate je to pre našu mestskú časť príjemné, pretože sa to z 3% mení na 2%, tak by ste mohli povedať, že ako to robí čiastku v našom rozpočte. Pani vedúca, Vodnička Kaláskava. Tá zmena z 3 na 2%, koľko to robí? Samozrejme, že to závisí od toho, ako bude prezidentov miestnych zásadí. A není ťažko, povedzme teraz záhrady a budú to stavebné pozemky, tam to vystavia. Odpovedali, ale odbovených číslo. To 150 000. Povedala som, že rádovo 150, ale závisí to samozrejme od tohto, čiže nemusí to byť. To môže sa to hýbať hore alebo dole, podľa toho, aká bude zmena klasifikácie nehnuteľnosti. Ďakujem pekne. Nikto nie je prihlásený, poprosím na komisiu na uznesenie. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje, stanovuje stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové mesto k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy bez pripomienok. Ďakujem pekne, nech sa páči, hlasujeme, kto je za.
hlasovalo 20 poslancov. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Materiály R2, R3, R4. Tam budem potrebovať pomoc vás, pani vedúca. Buďte taká dobrá, prosím vás, príďte sem k nám. Pán doktor vás pustí. Predchádzame na materiál číslo R2. Návrh na zrušenie uznesenia minulého zastupiteľstva vo veci nákupu strojov pre nakladanie s komunálnymi odpadmi a trojnými odpadmi. Celkový sme 99 960 € a to je vlastne kapitálové výdavky aj s 20% DPH. K tomuto by som chcela povedať len toľko, že vzhľadom na to, že vlastne na zastupiteľstve podľa toho, čo mám informáciu, s cieľom, aby sa proste nečerpali zbytočne alebo nečerpali zbytočne peniaze z rezervného fondu, keď je možnosť urobiť aj inú techniku, tak v tom čase bolo navrhnuté viazanie bežných príjmov ekopodniku VPS. Ja som tu v dôvodovej správe uviedla vlastne po rozhovore s pánom starostom a s riaditeľom ekopodniku a po teda doklade, ktorý som tam vlastne ešte teda aj priložila, že nie je možné, aby sa tieto finančné prostriedky v takejto výške viazali, pretože by ekopodnik do konca roku nebol schopný zabezpečiť svoju činnosť. To znamená, že teraz vlastne návrh je tu na zrušenie kompletne toho uznesenia s tým, že sa to bude realizovať tento nákup presunom kapitálových výdavkov z programov, ktoré v tomto roku už nebudú určite realizované. A máte to tu presne ako vyšpecifikované. Berú sa peniaze z realizácie úpravy objektu materskej školy na Pionierskej znížením 29 960 a realizácia dostavby materskej školy Hospodárska ulica znížením 70 000 a samozrejme navýšeným na tie položky, ktoré sú tu uvedené, ktoré boli vlastne odsúhlasené v miestnom zastupiteľstve v minulom, že teda s tým, aby boli nakúpené, ste súhlasili. My sme vlastne toto chceli, len sme to trošku chaoticky schválili. Pán poslanec Súčik, prosím vás, vy ste boli vtedy autor tej zmeny, čiže prosím vás, vyjadrite sa k tomuto návrhu. Áno, ale tá zmena nebola viazaná na bežné výdavky ekopodniku, ale bola viazaná na príjmy do fondu Enviro, alebo aký to je fond? Fondu odpadov. Áno, to bolo. A to je súčasťou bežných, tento fond je súčasťou bežných výdavkov? Áno. A vy ste dali viazať v tej výške 100 000 € a tým pádom, keby boli viazaní, oni sa vlastne dostanú do rezervného fondu potom. A na budúci rok samozrejme, potom sa už dajú pokladené kapitálové. Ale to, čo som tu uviedla, že vlastne... Ale tento fond je súčasťou bežných výdavkov ekopodniku? Nie. No tak, ale my sme to... Poplatok za komunálne odpady dostávame na magistrátu. Ale tu nám hovoríte, že sme viazali bežné výdavky. A my sme neviazali bežné, my sme viazali časť toho fondu, alebo teda zámer bol, že viažeme časť toho fondu, aby sa to naspäť vrátilo do rezervného fondu, pokiaľ sa bude čerpať. My sme, tam bolo napísané, že návrh na viazanie bežných výdavkov, pretože to sú financie, ktoré ako bežne dostávame z magistrátu na komunálne odpady. Pán poslanec to myslel inak, my sme to tiež mysleli inak, ale sme to asi naformulovali zle. Preto to pani doktorka otvorila a chce to, aby to bolo v poriadku. To je všetko. Proste kapitálne prostriedky, ktoré boli plánované v rozpočte, tento rok sú čerpané na nízkej úrovni, to nakoniec všetci viete, a preto nemá zmysel, aby sme viazali ekopodniku bežné finančné prostriedky a spôsobili problémy, nielen ekopodniku, ale nakoniec celé mestskej časti. To sme neplánovali. No veď práve preto je tento návrh, že teda vlastne z tých akcií kapitálových, ktoré sa nebudú v tomto roku realizovať, sa finančné prostriedky presunú na nákup tých strojov, lebo to sú tiež kapitálové. Nech sa páči, pán poslanec Galamboš. Ďakujem pekne za slovo. Tento materiál, predmet tohto materiálu schvaľujeme, myslím, tretí raz. Mám nákup stroja. Najprv to malo byť z eurofondov, potom to malo byť viazané na... Môžem dohovoriť? Ďakujem. Mám s tým problém zobrať prostriedky z kapitálových výdavkov na revitalizáciu, na obnovu škôl a presunúť to na takýto účel. Hovorím to otvorene, dneska ráno som sa bol pozrieť na škôlke na Legerskej, o tom budem rozprávať ešte v bode rôzne a takýto presun, s tým mám osobný problém. Ďakujem. Dobre, pán poslanec je
13. november. Riešime tie veci, ktoré boli v poriadku papierovo. Nie to, že by sme z akcií, ktoré sa môžu realizovať, a nahradili na nejakú inú akciu. My sme túto vec riešili raz na minulom zastupiteľstve, bolo vysvetlené prečo a došlo tam k zhode. Vzhľadom na to, že nebola prítomná doktorka Ondrová, tak to uznesenie bolo chaotické a teraz sa upravuje. To je všetko. A hlásila sa ešte pani poslankyňa Augustín, že som dobre videl. Áno, ja len jednu otázku. Ja chápem, že ideme zrušiť to uznesenie, že to bolo zle naformulované, ale teda pán poslanec Určík hovoril, že sme to pôvodne plánovali z toho Envirofondu, nie je možné to takýmto spôsobom naformulovať? Môžem tomu ja povedať, z Envirofondu sa nám nepodarilo tie prostriedky získať. To bol ten problém. My sme síce plánovali v rozpočte, ale nič sme ich nezískali. Musíme to riešiť inak. Fakt mi zostáva, že ešte niečo sme znova to zapracovali do tohto ročného rozpočtu, to sa vám dostane do rúk. Čo by ešte bola možnosť, že teda by sa nejaké finančné prostriedky získali, ale zase nám to nezačne. My s tým plánujeme, my ten projekt urobíme, ale nikde nejaké sa prostriedky získali. A môžem ešte jednu otázku. V podstate sú tu dve položky, ktoré hovoríme, že nevieme vyčerpať do konca roka. A prečo? Už realizovať v takomto rozsahu projekty nie je možné z časového hľadiska. Tam vlastne môžem ešte raz? Je to odborárska, na Odborárskej ulici, realizácia dostavby materskej školy, Odborárska ulica. Dá sa tento rok nebude robiť už? A tu je aj pán doktor Matovič, ten vám môže povedať bližšie k tomu, že skutočne to už sa nedá zrealizovať z technického hľadiska, lebo už sa neurobí ani veľčko a všetky tie kroky, aby sa to dalo zrealizovať v tomto roku. A ďalšie Pionierska, to sme preberali vlastne na investičných akciách, že tam dokonca plánované vo podstatne vyššom objeme tie finančné prostriedky, ale do konca roku sa to nedá zrealizovať. A vo veci Pionierskej bolo aj stretnutie s niektorými poslancami, a mám pocit, že boli prítom. Nie som si teraz na 100% istý. To je dozadu mesiac, možno 6 týždňov, možno 2 mesiace. Keď sme si povedali, nebudeme to siliť, tlačiť, pretože je tu obava, že by sme vymieniali tie okná a robili strechu na prelome novembra, decembra. Už to bola poslankyňa Kuntner, myslím, že pani poslankyňa Vítková. Neviem, či ste boli prítom. Neviem, či bol pri tom pán Suščík, ale myslím, že mám vás štítu v hlave. Jasné, ja nespochybňujem tú Pionierskú, lebo však to je projekt škôlky, ktorá neexistuje a čo bude neskôr alebo skôr, to nie je až taký rozdiel, ale tá odborárska, tam je 70 000. Odborárska si vyžaduje podstatne väčšie náklady a tam sa robia stále sondy, realizuje sa, alebo navrhujú sa riešenia, ktoré sú alternatívne a zistili sme, že akútny stav je tam s telocvičňou a tá sa bude musieť riešiť. Máme na to tak rok, jednoducho budúci rok sa musí urobiť. A aj vzhľadom na to, že časť poslancov má pocit, že do tejto štvrte ide toho strašne veľa a tá telocvičňa sa musí urobiť, tak sme jednoducho od tejto veci upustili. Ďakujem pekne, pán poslanec Agoško. Ďakujem priamo, že budem hlasovať proti tomuto materiálu, lebo mne to prípada taký zvláštne, že dneska máme november, rozpočet na budúci rok sme ešte nevideli a keď sa vrátim k tohto ročnému rozpočtu, tak sme si v podstate vytvorili nejakú rezervu, ktorú na konci roka vždycky rozpustíme na niečo iné a zalepili sme si oči, že budeme opravovať a stavať nejaké školy a škôlky. A v podstate k tomu neprišlo a teraz tie peniaze používame na úplne iný účel. Takže len toľko som tomu chcel povedať. Pán poslanec, o týchto veciach bolo aj minulé zastupiteľstvo, kde sme si vysvetľovali, prečo sme to takto robili. A tam si myslím, že neboli, ale to je úplne vaša vec. A pani vedúca, ja si pamätám, že my sme peniaze ekopodniku schvaľovali kvôli tomu, že máme peniaze z mesta. Áno. Čiže toto prosím vás. Chcela som takto ešte doplniť to, čo začal pán starosta. Ide totiž o to, že ekopodnik jednoducho buď vykáže, že tie peniaze, ktoré získal za komunálne odpady, tých bežných prostriedkov, alebo ak to nevykáže, že ich použil, tak potom ich musíme vrátiť.
Ja som zistila, že je možnosť nakúpiť, teda keďže sa to týka nakladania s komunálnym odpadom, aj stroje na to, to znamená aj kapitálové, že sa dajú použiť. No a to, na základe tohto, že mi to mesto potvrdilo, tak sa začali robiť tieto techniky, lebo nemá zmysel. Ja viem, že k dnešnému dňu, povedzme, že raz to bolo jarné upratovanie asi, no proste v objeme vyše 100 000 niečo. Ale dovolíte, vrátime sa k tomu, čo sa povedali minule. Ako viete, my tie peniaze z mesta môžeme vyčerpať, aj som to hovoril minule, na v podstate nezmyselnú akciu vyčistenie zátišia, ktoré bolo plánované. Odmietam túto akciu spraviť, kým sú tam garáže, ktoré nie sú zbúrané, kým tam nie je systém kamerový, ktorý zabezpečí, aby bol zachytený človek, ktorý tam vysýpa odpad, a kým všade nie sú buď závory, alebo rôzne zábrany, aby sme jednoducho nečistili nelegálne poloverejné smetisko. Tak sa to robilo roky a roky. Preto skúsili sme, alebo chceme kúpiť radšej techniku, ktorá je vyslovene na odpad. Minulé hlasovanie, podľa teda toho, ako to vidí pani doktorka, skončilo zmätočne. Nie tak, ako sme to chceli a chceme ho opraviť. Toto je všetko. Nechceme nič iné urobiť. Ani vymýšľať, ani kvázi brať školám niečo, čo im patrí, etc., etc. Toto je papierové riešenie. Tie finančné prostriedky aj v Lani sme dostali 28. 29. augusta. A tam už naozaj na nejaké čarovanie veľmi nie je priestor, čiže ono to treba zrealizovať. Teraz sa to zúčtovala, že tie peniaze museli vrácať. Poprosím, dáme si maličkú pauzu 5 minút a poprosím predsedov poslaneckých klubov, aby prišli ku mne a na maličkú poradu. Ďakujem pekne. Dámy a páni, prosím, utišíme sa na slovo pani poslanky, pani doktorka. Pôvodne materiál bol predložený vo forme. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje zapojenie rezervného fondu na čerpanie kapitálových výdavkov vo výške 99 960 € na nákup strojov pre nakladanie s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom pre ekopodnik VPS rozpísané položky v celkovej sume 99 960 €. To, čo tu pribudlo na zastupiteľstve, to je to, čo som povedala, viazanie príjmov. Takže vlastne ide teraz o to, že ak teda súhlasíte, samozrejme, bolo by to zapojenie rezervného fondu na čerpanie tých kapitálových výdavkov s tým, že aj tak na konci roku máme tu pani poslankynu, ktorá s financiami dosť intenzívne pracuje, tá to môže potvrdiť. Aj tak prebytok hospodárenia sa vracia do rezervného fondu. Či to tam napíšeme, alebo nenapíšeme, to je zo zákona. Keď k tomu môžem povedať, že celé to bolo myslené tak, že vlastne peniaze, ktoré prídu, aby naozaj sa v tých bežných výdavkoch nepoužili, aby sa naozaj dostali do toho rezervného fondu. Toto bol zmysel toho uznesenia. Hej. Čiže aby sa to nebralo ako prebytok taký, ktorý vznikne normálne z hospodárenia, ale to, čo príde, aby sa automaticky presunulo do rezervného fondu. No ale to by muselo byť viazanie tých bežných finančných prostriedkov. To bolo presne, to bolo. No ale to je to, čo som povedala, že ak budeme viazať tie finančné prostriedky vo výške 100 000, výsledok bude taký, že jednoducho ekopodnik... Dobre, a nemôžeme ich... nie je možné... Dobre, veď, nemôžeme ich viazať v rámci celej organizácie, v rámci celej bezpečnosti? Ale nemáme na to, pán starosta, peniaze. Keby sme mali, to není problém, však to zaväzuje aj nás. Ako mestskú časť, my sme jedný rozpočet. Dobre, tak inak. Kebyže neschválime peniaze pre ekopodnik vo výške tých 99 000 plus DPH, čo sa stane? Čo sa stane, že neminie sa na likvidáciu komunálnych odpadov tá suma celá. To znamená, že my zúčtujeme, čo sa minulo a čo nepekne vrátime magistrátu. Keď myslíte, že to je lepšie riešenie? O to tam ide. Ja tak, mestský poslanec povedal, že to je lepšie riešenie. Takže to chápem, že on sa k tomu takto postavil, ale toto by som vás poprosila, že keby ste si to ešte raz prehodnotili, naozaj, my nemôžeme minúť do konca roku všetky peniaze, ktoré dostaneme na komunálne odpady. Preto tá technika,
že keďže je tá možnosť, že aj na kapitálové, aby sa to minulo, tak ich minime kúpe stroje, ktoré oni budú potrebovať na likvidáciu odpadu. Vždy je to podľa rozumnejšie riešenie pre mestskú časť, ako keďže nepodarí sa nám minúť celý balík bežných, ktoré na odpady dostaneme, tak zvyšok vrátime na stranu. Čiže nejdeme brať školám, škôlkam, jasliam, dôchodcom, ale ide o to, ako zmysluplne použiť peniaze, ktoré idú z mesta na odpad. Má niekto? Prepáčte, pán poslanec, ak už to bol prvý. Nesúhlasím s tým, že nejdeme brať školám, lebo uznesenie je jasne napísané, kde sa jedná o presun kapitálových ale už teraz sme povedali iné. A kde je? Potom diskutujeme, o tom diskutujeme, čiže ešte nemáme nové uznesenie. Čiže pokiaľ to uznesenie bude znieť inak a nebude tam napísané, že presúvam prostriedky zo škôl do ekopodniku, tak s tým v zásade problém nebude. Pán poslanec Suštík. Ja by som len k tomu chcel povedať, že či v tom uznesení nemôže byť napísané jednoducho konštatovanie, že to bude z toho Envirofondu. Nemôže to byť zerúne. Prepáčte, ale dostaneme ich na konci roka. Pardon. Tu si trošičku miníme veci. Envirofond sú peniaze zo štátu, z ministerstva životného prostredia. No, alebo za odpady z magistrátu. To je iné. My riešime magistrát, peniaze z magistrátu na odpady. Na komunálne odpady a drobné stavebné odpady. No, a tie peniaze nám prídu na konci roka. Hej? No. A nemôžeme teraz povedať, že čerpáme to z rezervného fondu s tým, že potom na doplnenie toho rezervného fondu budú tieto peniaze len konštatovať. Aj tak tie peniaze jednoducho vtedy, keď ich dostaneme, ide to v súlade s rozpočtom. Jasné, budú sa vrácať do rezervného fondu. Do rezervného fondu pôjdu. Len ide o to, čo Adajka povedala, že aby sa niekde neminuli, niekto si povie, že rýchlo ich miniem na niečo iné. Potrebujeme jedno zrozumiteľné uznesenie. Ale keď nezostanú... Tam bola taká dohoda, že... Dobre, ale veď to ide na ekopodnik, tam sa dali úlohy ďalšie, však ja som to preto pripojila. A jednoducho ten ekopodnik potom do konca roku nebude mať na činnosť. Lebo tam bolo nad rámec rozpočtu, boli uložené úlohy, oni ich splnili, popresúvali medzi Boložkou a Presmíkorovým. Výsledok je dnes, že môžeme ich akože viazať, hej, a oni požiadajú rozpočtové opatrenia, aby mali na činnosť. A my budeme... A poslanec Suštík, nech sa páči. Dobre, takže pokiaľ to tak nemá problém, aby to išlo z rezervného fondu. Hej. Ďakujem. A poslanec Galamboš. Môžem počuť jedno znenie zrozumiteľného uznesenia aj s týmito poznámkami, čo sme k tomu mali? Prosím, skúsme ešte raz. Lebo aj pán Bielik to musí prečítať a pôjde to v záznam. Samozrejme, predtým najprv prečítame, a keď teda budeme s ním súhlasiť, tak potom ho dáme pánu Bielikovi, áno? Miestne zastupiteľstvo schvaľuje zapojenie rezervného fondu na čerpanie kapitálových výdavkov vo výške 99 960 eur na nákup strojov pre nakladanie s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom pre ekopodnik VPS. Položka 1. Nákladné vozidlo 4x4 dvojnapravové nosič kontajnerov s hákovým naťahovačom 1 kus 80 300 eur. Za druhé, naťahovací kontajner 20 m kubických, 1 kus 3000 eur. Kapitálové výdavky celkom bez DPH 83 300 eur, s 20% DPH 99 960 eur. Ďalej. A ruší uznesenie. To je na začiatku, zrušuje sa. A teraz ten dodatok, čo sme tu hovorili všetci, aj to by sme tam chceli počuť. Aký dodatok? Že to pôjde do rezervného fondu, celý prebytok? Čerpané prostriedky budú vrátené na konci fiškálneho roku Do rezervného fondu? Áno. To je to, čo túto kolegyňa Vítková hovorila. Tak dáme schváľujú za prvé. Za druhé. Zrušuje, a to sme mali dať za prvé. To je za prvé. Sme mali dať, že zrušuje uznesenie číslo. To zostáva. To tam je, a schváľuje, teraz pôjde celý tento text s tým, že za ďalšie bude vo výške, v tejto výške, že sa vrátia do rezervného fondu. Áno, tak to chcete. Pripomienkou. Nám to neminuli niekde.
finančné prostriedky vo výške 99 960 eur budú po ukončení rozpočtového roka vrátené do rezervného fondu. Toto ste mysleli? Prosím, pýta sa. Toto ste mysleli takto? Áno, vrátené. Takže to bude ako pripomienka, dobre? Dávame to akože s pripomienkou. To je po druhé. Po druhé? Áno, ale uznesenie s pripomienkou. Tak, s pripomienkou. Čiže miestne zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo toto. Vidíme, čo prečítam. Pozri sa, čo by nedesi dali na to by majú Dobre, môžem. Ste pripravení? Miestne zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 4 mimoriadneho miestneho zastupiteľstva /03 a schvaľuje poprvé zapojenie rezervného fondu na čerpanie kapitálových výdavkov vo výške 99 960 eur na nákup strojov pre nakladanie s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom pre ekopodnik VPS. Položka číslo 11, nákladné vozidlo 4x4 dvojnápravové, nosič kontajnerov s hákovým naťahovačom, 1 kus, cena 80 300 eur. Položka číslo 2, naťahovací kontajner 20 m3, 1 kus, cena 3000 eur, obidve ceny sú bez DPH. Kapitálové výdavky celkom 83 300 eur bez DPH, alebo 99 960 eur z DPH. Po druhé, finančné prostriedky vo výške 99 960 eur budú po ukončení rozpočtového roka vrátené do rezervného fondu s pripomienkou. Nech sa páči, hlasujeme. Kto je za? Za hlasovalo 20 poslancov. Proti? Zdržal sa hlasovania. Materiál R3. Návrh zradenie položiť do rozpočtu. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, poprosím návrhu komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje zaradenie položiek príjmy, položka 223 000. Poplatky a platby. Čo je to nepriemyselného predaja služieb, prijaté platby za energie od nájomcov vo výške 189 866 eur a výdavky, položka 637 004 všeobecné služby, poplatky za energie, základka režimy náklady vo výške 152 944 eur bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujeme. Kto je za? Za hlasovalo 20 poslancov. Proti? Zdržal sa. Materiál R4. Návrh stanoviska miestneho zastupiteľstva mestskej časti Beclanové mesto k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Úvodné slovo má pán Prednosta. Dobrý deň. Uvedený návrh dodatku štatútu je spracovaný na základe diskusie v regionálnom združení mestských častí, kde starostovia požiadali primátora, aby sa hľadali kroky
na to, aby ako mestské časti pomôžu hlavnému mestu pri zlepšení výberu dane z nehnuteľnosti rôznych typov vyhľadávacej činnosti. Mesto podalo návrh, ktorý je ale komplikovaný a principiálne žiada, aby sme na území mestských častí vytvorili nezávislé mini daňové úrady a robili celú ten úkon a to spracovanie a odovzdali to mesto. Navrhujeme, aby tento návrh štatútu nebol prijatý v tomto duchu, ale bol len s tým, že mestské časti dostanú zoznam daňovníkových nehnuteľností s výmerami, zastávané plochy, prípadne počet podlažiek s uvedením druhov využitia pre daňové účely a samospráva Nového Mesta a ostatných mestských častí vyhľadá vo svojej databáze, že už tam není záhrada, ale že už je tam postavený dom, že už sa zmenil daňovník, že zastával väčšiu plochu ako v skutočnosti v tom daňovom výmere. Čiže nie z databázy daňového oddelenia, ale z databázy, ktoré má stavebný útvar, verejný poriadok z vyhľadávacej inej činnosti. Čiže nemôže to byť tak, jak mesto žiadalo, aby sme na záver urobili znovu výpočet a povedali, akú ten človek má platiť daň. Znamenali, keď by to išlo týmto postupom, musíme tu prijímať ľudí a zriaďovať na novo mini oddelenie daňové pre narábanie a kontrolu narábania s daňami. Doporučujeme toto riešenie jednoduché, vieme ho zvládnuť bez toho, aby pribudli ľudia a vieme zorganizovať, aby cez stavebné sa skladali cez databázy, aby sa skladali a poskytovali sa s tým informácie, ktoré mestu pomôžu nájsť tie rozdiely, kde daňovníci si ich v legálnom období alebo legálnym postupom neplnia. Ďakujem. A poslanec Bartoš, máte slovo. Ďakujem za slovo, vážení kolegovia. Došlo na slova niekoho, keď prechádzal celý tento daňový systém na mesto, tak vtedy bolo povedané, aké to bude fantastické, keď to bude centralizované, keď tie mestské časti to už nebudú obhospodárovať. A pritom Nové Mesto malo najvyšší výber dane z nehnuteľnosti, že Janko? Dobre kývaš hlavou. A my sme sa veľmi ťažko sme sa toho zriekali, keď to išlo na magistrát. Viete si predstaviť, že koľkokrát sa menilo sídlo tej daňovej správy, koľko dostalo peňazí. A z ničoho nič, to bolo v nejakom 2004 roku. Dobre hovorím. 2005 to mali správu, 2006 začínali používať. A z ničoho nič prešlo pár rokov a už z ničoho nič by sa to znamená chcelo vrácať na tie mestské časti. Čiže aj vtedy to rozhodnutie asi nebolo správne, lebo vtedy tie mestské časti, tie dane z nehnuteľnosti vyberali správne, boli veľmi pružné, bolo to komfortné, ľudia nemuseli chodiť niekam z Nového Mesta do Petržalky alebo niekde inde. Čiže pravdepodobne možno, že to za chvíľu skončí zase u nás. Ďakujem za slovo. To som si neodpustil som si to, lebo viem, aká tá rozprava bola okolo tohto. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Nech sa páči, ideme hlasovať. Poprosím vám komisiu na unesenie. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava mesto v návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Bratislavy bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Prosím, držte. Ďakujem pekne. Proti? Zdržal sa hlasovania. Zdržal sa jeden poslanec. Dámy a páni, otváram bod rôzne. Máme tu dvoch občanov, ktorí chcú vystúpiť. Ak dovolíte, predtým ešte dám teda priestor vám. Pán poslanec Winkler sa prihlásil ako prvý. Ďakujem pekne za slovo. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás informoval, že náš klub nezávislých poslancov prijal nového člena, je ním poslanec Marek Norovský, ktorý doteraz pôsobil ako poslanec nezaradený, prejavil záujem pracovať v našom klube, takže my to radi s potešením umožníme. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči niekto ďalší. Keďže už nikto nie je prihlásený, ak dovolíte, dám slovo. Ja by som ešte, môžem po tej spoluobčianke vystúpiť pomaličke, sa na to čaká. Ak dovolíte, nech sa páči, pán poslanec, teraz vystúpte. Teraz? Dobre, lebo to bude duplicita, ale radšej by som ale keď teraz, tak som hovoril už v tom bode predtým, bol som ráno sa pozrieť na školke na Legerského, nebudem opisovať tie padajúce plafóny, zatečené steny a tak ďalej a tak ďalej. Je mi ľúto tých detí, že v takých podmienkach sú tam a preto si dovolím dať návrh uznesenia.
do bodu rôzne. Môžem poprosiť, vyklíte na uznesenia? Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje vyčlenenie finančných prostriedkov na opravu havarijného stavu a odstránenia systémových vád na predškolských zariadeniach a základnej škole v nasledujúcej štruktúre. MŠ Legerského 40 000, MŠ Šuňavcova 40 000, ZŠ Sibírska 40 000. Uvedené finančné prostriedky budú účelovo viazané na opravu havarijného stavu a odstránenia systémových vád na menovaných predškolských zariadeniach a základnej škole a budú súčasťou príslušnej kapitoly rozpočtu na rok 2013. V prípade neschválenia rozpočtu pre rok 2013 budú prostriedky na opravu menovaných objektov čerpané z daného fondu. Po druhé, zaväzuje starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto zabezpečiť realizáciu a ukončenie prác na menovaných objektoch do 23.8.2013. Ďakujem. Pán poslanec, tieto čiastky sú nedostačujúce. V návrhu rozpočtu sú vyslovene, myslím, že deklarované 2 materské školy a tie čiastky sú tam vyššie, pretože tie náklady sú vyššie. Náklady na strechu na Legerského spolu so zateplením sú o výške 55 000 eur len na strechu. Náklady na okná na materskej škole Šuňavcovej sú asi 100 000 eur. A tieto prostriedky plánujeme, nie že plánujeme, ale sú už v návrhu rozpočtu na budúci rok. Budem rád, keď sa o tom hlasovalo, aby to tam bolo uvedené. Že sa to navýši, budeme radi. Nemáme s tým problém. Poprosím dať hlasovať o tomto návrhu. Rozpočet sme ešte nevideli, tak... Rozpočet je hotový, zajtra sa odovzdáva na organizačné, takže ja by som naozaj vedela. Chápem to ako nejakú deklaratívnu snahu, to vôbec nie je problém, nech sa páči, ale v takom prípade bude to v konflikte s rozpočtom, čiže navrhujem takúto vec. Ja s tým vôbec problém nemám, až na to, že ten dátum je trocha šibeničný, pretože áno, keby ste vedeli, ako funguje verejné obstarávanie, tak by ste sa tak nečudovali. Zažili sme si Jeseniovú tento rok a ešte stále sa Jeseniova robí. Takže chcem povedať, že môžeme to schváliť v tejto podobe, v akej ste to urobili. Môžem autoremedúrou tam doplniť v minimálnej výške? Môžeš. Tak. Tým pádom to nie je problém. V minimálnej výške. A je to súlade s rozpočtom. A pani poslankyňa... Ja ak môžem v rôznom, ja by som tiež počkala, že kľudne nech vystúpia občania a potom myslím si, že máme ešte priestor tu rokovať. Pán starosta, mám takýto návrh. Aby nemuseli čakať. To som chcel, už sme asi skončili, predpokladám, že poslanci už nemajú ďalšie. Dobre, tak ja mám jednu takú prosbu, túto moju prosbu by som adresovala na pána prednostu. Pán prednosta, vieme, že na úrade sa udiali rôzne personálne zmeny a ja ako poslanec, ktorá spolupracuje aj s vedúcimi zamestnancami, by som mala na vás takú požiadavku, aby sme o týchto organizačných zmenách, aj personálnych zmenách boli informovaní v tom smere, že kto, aký nový zamestnanec bol prijatý na úrad a oblasť, ktorej sa bude venovať. Stalo sa totiž to, že sme nevedeli o tom, že napríklad niektorá vedúca odišla, prišiel nový vedúci, ktorému sa rozšírili možno aj kompetencie, aj ďalšie oblasti. Nevieme o tom, nevieme, kde sedí ten človek, takže potrebovali by sme aspoň minimálne mailom byť informovaní o tom, že neviem, XY prevzal pozíciu, či už vedúceho nejakého oddelenia, má na starosti určité veci, sedí na tomto a na tomto poschodí a má klapku takúto a takúto. Vyslovene organizačná prosba. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, pani, ešte niekto? Dobre, takže dovolíte, dám slovo občanom. Ako prvá sa prihlásila pani magisterka Ľubica Križanová, predsedníčka občianskeho združenia Bielý kríž. Pani magisterka, nech sa páči, máte slovo. Ja som rada, že môžem tu vystúpiť. Chcela by som vás poprosiť o dve veci. Prvá vec je, mám otázku na to, čo sa stalo so zonálnym plánom. Či sa začalo na ňom robiť, dnes je november a určite peniaze, neviem ako to funguje, ale predstavujem si, že
že keď je koniec roku a plán nie je hotový alebo sa nezačal robiť, tak či tie peniaze neprepadnú alebo či sa presunú do nového roku. Proste chcem sa na to spýtať, že čo sa deje so zonálnym plánom Bratislava Bielý Kríž. Samozrejme, ak dovolíte, rovno by som dal slovo Pavlovi Matovičovi, ktorý má na starosti verejné obstarávanie. Pán doktor, nech sa páči, prosím, poďte k nám a dajte informácie. Takže Bielý Kríž, riešenie zóny, verejná súťaž, boli spracované súťažné podklady, ktoré som poslal ešte na prekontrolovanie tu na pani poslankyni Banskej, totiž to bol som rád, že vlastne odborníci sa na tom spolu podielajú. S pani poslankyňou v podstate máme dohodu, že si ich pozreli, dali ešte prekontrolovať nejakom odborníkom, ktorý je odborník aj na verejnom strane v tejto, čo sa týka územných plánov, takže po nejakej jeho odozve by sme to mali zverejniť. Sú hotové, sú pripravené na zverejnenie, môj taký reálny odhad, dokonca mali byť zverejnené. Potom následuje lehota 21 dní minimálne na predkladanie ponúk a po otváraní obalov od zaslania, v podstate vyhodnotenia uchádzačov nám beží 16 dňová lehota na 16 dní možno zatvoriť zmluvu s víťazným uchádzačom. Toto je ideálny stav, pokiaľ sa nestane nesané žiadne námietky. V tomto prípade bude sa jedná o podpravu zákazky, tam bude len žiadosť o nápravu. Začalo by sa nám keď to ideálne všetko pôjde, tak by sme to mohli dať Ďakujeme veľmi pekne. No a druhú vec, čo ja mám, to sú stromoradia. Ja som z Bieleho Kríža, tam sme si pred 8 rokmi založili občianske združenie a jednu z vecí, čo sme si napísali do štatútu, bolo aj zveľaďovanie zelene, ale treba zelene. Mali sme aj takú predstavu, že čo s tým stromoradím, ktoré je na Račianskej ulici a na Vajnorskej ulici, ktoré podľa môjho videnia je naozaj, to sa nedá nazvať stromoradím, to sú noty na bubon, každých 20 metrov nejaký ošarpaný strom, nejaká metla, takže toto nie je stromoradie a myslím si, že stromoradie naozaj a fontány a ja neviem ešte sochy, to sú také atribúty mesta, takže by som si myslela, že stromoradie áno, nezávisle od tohto občianskeho združenia, vďaka tomu, že bolo uverejnené v Bratislava, teda v Hlase Nového mesta bolo uverejnený oznam o existencii participatívneho rozpočtu. Prihlásila som sa na magistráte, vypracovala som taký malý kvázi projekt a som to tam aj prednesla, prebehlo hlasovanie a ja by som chcela vlastne toto, som tu vystúpila preto s tým, že by som chcela, aby ste vedeli jednak o tom a jednak, aby ste nás podporili v tom. Ide o to, že sme chceli v úseku od Bratislava Vinohrady až po Račianske mýto tam teda opraviť, dosiahnuť opravu toho stromoradia, tam chýba 161 stromov, nehovoriac o tých miestach, kde už boli tie miesta zaliaté teda asfaltom a bude sa to musieť vyrezať a proste takto to všetko renovovať. No, myslím, že nemusím rozprávať o tom, že aký je význam týchto vysokých stromov, že naozaj to mení mikroklímu celého mesta. Ak by sa to urobilo na Račianskej a na Vajnorskej, ja len sa nádejam, že hádam aj z iných častí mesta sa ľudia do toho chytia a v rámci toho participatívneho rozpočtu prípadne sa urobia aj ďalšie stromoradia. Má to robiť magistrát, bohužiaľ za 40 rokov, čo bývam tam na Bielom Kríži a čo som mala možnosť dennodenne cestovať z Bieleho Kríža do centra mesta, tam nebol vysadený jediný strom. Ak bol vysadený, bolo v roku 2011 asi 4-5 stromov a aj to bola náhradná výsadba z dôvodu, že vyrúbané boli nejaké stromy pri štadióne a teda v rámci Nového mesta tieto boli posadené. Ale toto ja nepovažujem za prácu. To nie je urobené tak, ako by to malo urobiť. Ako by to teda malo byť. Vyšlo nám to tak podľa tejto kalkulácie, že by malo byť tých
65 stromov, že by vychádzalo na nejakých 13 975 eur vysadiť, ale to by bolo nie vyrezávať asfalt, nie na tie miesta, ale len na tie miesta, ktoré ešte tam majú hlinu, majú tam tie štvorce. Čiže na tieto miesta a plus by bolo každý rok vyše 1100, asi 1200 eur ročne, potom následne 3 roky jeden za druhým by bolo polievanie nákladí. Takže by som apelovala na poslancov, ktorí sú na magistráte, poslanci teda tohto zastupiteľstva na magistráte, keď sa bude o tom rokovať, tak môžem prípadne poslať tento môj projekt, aby vedeli, o čom ide reč a teda, že by bolo dobre za to zahlasovať. Lebo ja nevidím nádej, že by to magistrát keby dal do poriadku. A my nesmieme zabudnúť, že Bratislava to nie je len pre nás, ak nám to neprekáže, že tie stromy sú v takomto strašnom stave, no tak dobre, ale nezabudajme na to, že sem chodia cudzinci, že Bratislava, či chceme, alebo nechceme, je trošku aj výstavná skriňa Slovenska. No a keď toto ukážeme, tak myslím si, že nie čo ukazovať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Chcem sa opýtať, pani poslanci z mesta, chcete reagovať, alebo budem iba ja? Môžem. Poslanec To ne, zrovna to nahráva, ne? Ja by som pani občianke povedal, že my sme s pani poslankyňou Augustín už v tomto roku zabezpečili do rozpočtu finančné prostriedky z magistrátu na stromoradia, ktoré sa ale z dôvodu finančnej situácie mesta nepodarilo zabezpečiť, takže to samozrejme presunieme do roku 2013, alebo bude sa realizovať cesta, takže aspoň taký malý úspech, ktorý sa nám podaril. Čo sa týka participatívneho rozpočtu, samozrejme, len som chcel povedať teda, že tie prostriedky nebudú dostávať ako po nich, ako sme si mailovo písali, alebo kdokoľvek iný, to je len nejaká idea a samozrejme potom finančné prostriedky, aj verejné obstarávanie, tú realizáciu bude realizovať magistrát, takže to úplne by bolo jasné. A čo sa týka stromoradia, tak ďalej pán starosta vie, kde sme riešili konkrétne tému cyklistického štadiónu, teda novej súťaže, ktorá bude, a to je oblasť náhradnej výsadby a náhradná výsadba je strašne veľa proste ploch, kde je možnosť pôsobenia aj priamo v mestskej časti, že by tieto plochy boli určené ako plochy pre náhradnú výsadbu a magistrát veľmi rád by reagoval to, že by tie plochy, keď sú jeho, by dal kvázi ako keby tie miesta, kde by sa to mohlo realizovať, takže je tam aj platforma zapojenia mestskej časti, minimálne určite aj so zimným štadiónom, pán starosta vie, je to len do konca roku, takže bude to tam trebať upgradeovať to rozhodnutie, ale aj všetké iné, len toto je viem také veľmi živé a aj termínovo teraz predmetné, lebo sa to bude musieť s tým niečo diať, tá nová súťaž už sa nestihne urobiť, aby bola zrealizovaná, teraz sa docizovali podmienky, takže určite tam má svoju ingredienciu aj pán starosta a úrad. Tam ešte by som to sa chcela spýtať alebo povedať, že niektorí občania namietajú, že náhradná výsadba sa robí častokrát v úplne inom kúte, než kde sa tie stromy vytnú. Ja viem, že sú tam na to dobré dôvody, no ale tak potom, keď sa to vytne na jednom mieste a teda tam sa to nenahradí, alebo v blízkosti sa to nenahradí, tak neviem, že či s týmto sa dá niečo robiť, ale... Je to v rámci mestskej časti, nie? Dobre. Dobre, ďakujem. Nie? Dobre, toto je vec, ktorá nás trápi a o to žiadame už 3. rok. Takže za pomoci pánov poslancov, ktorí sú v meste, veríme, že tento rok už bude v rozpočte presadená. Nie len, ale zároveň bude musieť rokovať zrealizovaná. Ale dovolíte, ďalej prihlásená pani magisterka Alžbeta Bajtajová z občianskeho združenia Zelená deťom. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže ja zastupujem rodičov z tejto škôlky Legerského, o ktorej sa hovorilo. Dovolte mi, aby som naozaj teda priblížila tú katastrofickú situáciu, o ktorej sa hovorilo. Ide konkrétne o 3 problémy, ktoré sa týkajú technického stavu budovy a ktoré bez vylúčenia sa dá povedať, že ohrozujú zdravie a životy našich detí. A to teda musím už takto dramatizovať. Poprvé je to teda strecha, voda z deravej strechy preniká do budovy, strop plesnivie, samozrejme, to môže spôsobovať alergie, oslabovať imunitu detí. Asi viete, že teda neodporúča sa malých detí v takýchto priestoroch, kde sa vyskytujú plesne. A teraz v zime, alebo na jeseň, keď sú dažde, v zime sneh, tento problém sa ešte oveľa viac vystupňuje. Nehovoriac o tom, že dneska mi učiteľka vysvetľovala, ako keď začne nejaký veľký lejak, ona musí sa prestať venovať deťom, zobrať handry, zobrať
nejaké nádoby a vyslovene pri oknách na parapetách zachytávať vodu, ktorá tečie donútra do miestnosti alebo podkladať tieto vedra. Druhá vec sú okná, ktoré majú staré spráchnivené rámy. Na viacerých miestach ich treba ako klincami pritlcť, aby držali a vyslovene, aby nespadli na tie deti, ktoré sa hrajú v triedách. Týka sa to hlavne teda herní, ktoré sú v tejto škôlke a samozrejme nehovoriac o tom, že starými oknami, ako všetci vieme, aj náklady na kúrenie sa zvyšujú. Ale teda ten pád na tie deti, myslím si, že je teda hlavný dôvod, prečo by sme žiadali o výmenu všetkých okien na tejto škôlke. A tretí problém je kanalizácia, pretože v podstate kanalizácia so spláškami na niektorých miestach presakuje, čo opäť veľmi nebezpečné pre zdravie detí a šírenie infekcií a podobne, takže malo by sa s tým niečo robiť. Je nás asi 70 rodičov združených v tomto združení Zelená deťom, a spolu s tým personálom školy sme teda chceli požiadať o vyčlenenie dostatočných finančných prostriedkov na čo najrýchlejšie odstránenie týchto závad, pretože už sa o tom hovorí roky, už roky sa žiada o tieto opravy a v podstate doteraz sa to nepodarilo zrealizovať. S tým, že naozaj stala sa taká vec pred pár rokmi, že padla časť stropu, kde bola podmývaná omietka tou poškodenou strechou. A stalo sa to rovno nad stolikom, kde deti robia nejaké výtvarné práce alebo teda pracujú s učiteľkami, našťastie to bolo cez víkend. Keby sa to stalo cez týždeň, neviem, ako by sa to potom, ako by to mohlo dopadnúť. Takže toľko to, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Stav všetkých škôl a predškolských zariadení, vrátane jaslí je havarijný. Situácia je taká, že v tých niektorých prípadoch, konkrétne v prípade Šuňavcovej a Legerského spúpali projekty. Problém je administratívny, mestská časť má peniaze kapitálové, ale málo bežné. Vzhľadom na to, že oprava strechy a výmena okien sú bežné výdavky, my sme museli spracovať projekty tak, aby bolo možné ich vnímať kapitálové. Preto v prípade Legerského sa spravil projekt, ktorého súčasťou je zateplenie. To znamená, že v takom prípade môže ísť o kapitálový výdavok, čo je aj v rozpočte. V prípade Šuňavcovej sa okná budú vymieňať a zároveň sa bude meniť ich tvar a v takom prípade môže ísť o kapitálový výdavok. Samozrejme, toto všetko nejaký čas trvalo, kým sme sa k tomuto dopracovali. A bohužiaľ zistili sme aj druhú vec. Za stav škôl a škôlok je bohužiaľ zodpovedné sú aj vedenia škôl, ktoré tieto zariadenia neudržiavajú, nerobia bežnú údržbu, nezabezpečujú poistenie, nezabezpečujú množstvo činností, ktoré im vyplýva zo zákona. Preto jednou z našich úloh je zabezpečiť, aby školy v oblasti technickej boli pod takým priateľským dohľadom, pod našou kontrolou, aby všetky tieto veci, ktoré robiť majú a nerobia, či už nevedia to, alebo nemajú čo sa čokoľvek iné, aby sa to naozaj realizovalo. Aby sme, ako sme boli doteraz každý rok v rámci rozpočtu, nerozprávali o tom, čo všetko je potrebné urobiť, dali sme spraviť audit všetkých škôl a predškolských zariadení, kde sa dosť podrobne hovorí o tom, kde všade sú problémy a problémy sú všade. Zhodou okolností sme dnes na také investičnej porade riešili rovnaký havarijný stav na Šancovej škôlke, rovnaký havarijný stav na našich jasliach. Hovorím iba o tých akútnych veciach, ktoré sú vidieť. Podobný stav je v telocvični, alebo teda ešte horší v telocvični na Odborárskej. Vzhľadom na to, aká je situácia, zabezpečíme aspoň to, aby sa tie jednoducho časti poflakovali a tým pádom, aby nedošlo k tomu, že bude naďalej sa ten stav zhoršovať a začneme na jar realizovať príslušné výmeny, respektíve v lete. Poviem úprimne, nemôžeme počítať s tým, že by sme urobili na Legerského aj okná, aj strechu,
Pretože ak chceme férovo spraviť na každej škôlke a každej škole niečo, tak nám to nevyjde. Plánujem v budúcom roku spraviť na Legerského strechu, lebo tá je akútna, a zároveň kanalizáciu, a na Šuňavcovej spraviť okna a zároveň sa pozrieť aj na Sibírsku, čo by tam mohli spraviť, pretože jednoducho tam je ten problém tiež dlhodobý, ako k vypadávaniu sa nemôže užívať dvor. Problém je, že zatiaľ Sibírska vyzerá, že je iba z výdavkov bežných. Ako viete, my sa už 4 roky snažíme a pripravujeme projekty, ktoré sú zamerané práve na revitalizáciu škôl a predškolských zariadení. Chceli sme k tomu nieraz, hovorím o tzv. IRSME. Viete, že konečne sme sa posunuli a v októbri sme jednoducho ten projekt už konečne podali, lebo je výzva. Našou snahou bolo šetriť maximálne prostriedky, aby sme mali peniaze na prefinancovanie týchto veľkých projektov, vzhľadom na to, že vieme, že do týchto veľkých projektov nepôjde Jeseniova, nepôjde Kalinčiaková, nepôjde Sibírska a nepôjde Cádrova. Znamená to, že už v budúcom ročnom rozpočte do týchto 4 škôl ideme investovať, pretože hovorím, nemôžeme tam rátať s príjmami so zdrojmi z Európskej únie. A o rozpočte budeme ešte samostatne sedieť nielen na komisiách, ale plánujem aj zvolať nejaké stretnutie, pretože tých investícií, ktoré by sa malo spraviť, je strašne veľa. Budem úprimný, čoho sa dotkneme a pozrieme sa na to, je zlé. Skoro každá strecha, skoro všetky okná. Kúrenie, jednoducho, do čoho ideme, je zlé, je to zanedbané a je tam problém. Takže záver, pani magisterka. Áno, budúci rok už do toho ideme, máme pripravené plány, to znamená, už boli obstaraní architekti, aby spracovali tie veci, už ich spracovali a ideme do verejného obstarávania. Náklady, ktoré boli vyhodené predbežné, sú 55 000 na strechu, vrátane zateplenia a 127, čo na to, že bude nakoniec 100 obstraní na tie okná na Šuňavcovej. Na kanalizáciu sa pozrieme osve. Ak dovolíte, to je k tejto veci. Dobre, takže ak som správne pochopila, tak na tej Legerského tá strecha sa bude riešiť. A kanalizácia. Dobre, tak ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Dobre, pán poslanec Suštín. Jednu pripomienku, pán starosta, krásne sa nám povedali, len stále mi nedošlo to, že ako spravíme tento akútny havarijný stav, že či aj s týmto niečo budeme robiť, alebo budeme čakať do budúceho roku, keď budeme mať na to peniaze. Povedal som, že pošleme tam ľudia, aby sme poflakovali všetky tri strechy, aby tam netiekli. Ale koho pošleme? Ekopodnik, alebo niekoho, nejakú firmu, alebo... Obstaráme firmu a malo by to výjsť do 10 000 eur a plus DPH na všetky tri strechy. Presnú technológiu neviem povedať, ani vlastne nehovorím správne slovo, ale dnes sme kvôli tomu sedeli a hovorili sme o tom. Dokonca dnes o 11. mal som tu sponzora, ktorý je pripravený dať mestskej časti okolo 100 000 eur a hovorili sme o tom, že teda kde všade by sa to mohlo, do čoho by sa to mohlo dať. Nerád by som to robil, ale je možné, že aj túto možnosť využijeme už tento rok. Viete, ja vlastne smerujem k tomu, o čo sa tu stále snažíme v školskej komisii, že aby tu bolo niekto alebo niečo, čo by tieto opravy dokázalo robiť v réžii mestskej časti. Aby sme nemuseli súťažiť tieto veci, aby sme dokázali operatívne riešiť, proste aby to bolo rýchle, jednoduché, lacné, samozrejme, pre mestskú časť. K tomuto som aj smeroval s touto mojou pripomienkou. Úlohou pána riaditeľa je, aby od budúceho roka existovalo to, čo existovalo v minulosti, akési, aj podniku, akési stredisko služieb škola. To znamená, že k tomuto si aj chceme sadnúť tak s pani predsedničkou, ako aj povedzme ďalšími poslancami, ako aj s podnikom, s pánom Novákom a povedať si, ako si to my predstavujeme, lebo jedným dýchom môžeme povedať, že ale chcem viac peňazí. A takto som sa tomu aj vyhnúť, pretože rozpočet bude veľmi napätý. Ale áno, uvedomujeme si to, vidíme, že aj tam sa peniaze strácajú.
Ak dovolíte, prvý sa hlásil poslanec Agošton. Ja by som teraz reagoval na ten váš prvý vstup o občianky, ktorá vystúpila. My stále počúvame, že nemáme peniaze, preto sa nič nerobí. Chcel by som sa spýtať, ako je možné, že keď sme na finančnú komisiu dostali čerpanie rozpočtu, tak v kapitole školstvo sme 39. mali vyčerpanú kapitolu na 46% a v kapitole propagácia na 106%. Akože ono to nesúvisí samozrejme, ale 46% vyčerpaného rozpočtu 39. v kapitole školstvo mi prípada zvláštne, keď sa bavíme, že nemáme peniaze. Kde tie peniaze sú? Pán poslanec, poprvé ešte nebol ukončený rok a ako viete, ďalej prebiehajú rekonštrukčné práce. V tom čase sa ešte nerekonštruovala ani materská škola na Kraskove, teda na Pionierskej. Nebola dokončená rekonštrukcia na Jeseniovej, nebola dokončená ani Cádrova, čiže tá čiastka určite bude vyššia než 40, neviem koľko percent. 46%. 39. A druhá vec, snažíme sa maximálne šetriť prostriedky práve kvôli ISMO, pretože keď by sme nemali peniaze na prefinancovanie, tak budeme mať naozaj veľký problém. Preto aj niektoré, viem, že mestskej časti nepodali, lebo povedali jasne, nie sme schopné také niečo utiahnuť. Dali sme projekt na skoro 3 milióny eur a to je čiastka, ktorá nám v podstate pohltí drvivú väčšinu nášho rezervného fondu a podľa mňa malo zmysel podľa možností všetky veci odsúvať a robiť len to, čo je kvázi najakútnejšie, pretože iné by sme nemali prostriedky na to, čo chceme robiť najbližšie 2 roky a už konečne toto vyzerá byť reálne a zmysluplné. Pán poslanec Mikl. Ja by som sa pán starosta nadviazať na to IRSMO, lebo minulý rok sme tu čakali na to, že nejakým spôsobom sa tu schvália tie prostriedky z tej Európskej únie. Či nám niekto vôbec vie povedať, jaká je tam úspešnosť na to, lebo stále čakáme na niečo, že príde a tie školy sú fakt tak, aj tie škôlky v tak dezolátnom stave, že napríklad u nás tá odborárska, tá telocvičná je v takom stave, že tam fakt je zosú jednej steny a keď sa tam na niekoho zrúti, tak potom povieme, že na čo sme čakali. Pán poslanec, nehnevajte sa, ale podľa toho, čo sme si pozreli, tak tá budova nemusela vôbec byť v takom stave, tam sa zanedbala údržba. Úplne v podstate relatívne banálna klampiarina a to sa neriešilo niekoľko rokov a práve tým to sa chceme zbaviť. Úplne zbytočného poškodzovania. Pán starosta, to už je fakt dneska, že to v takom stave ako my a teraz príčiny skúmať to, prečo to také je, to už vieme, že prečo tak je, len teraz musíme to vyriešiť, aby to tak nebolo. Takže fakt treba sa na to pozrieť a komplexne na tie školy a škôlky, lebo je to v dezolátnom stave a tie deti chodia tam a aj to zdravie, to každý rodič na to apeluje, aby to bolo v poriadku. Viete, to je jedna vec, ale jednoducho viete to tak, že my máme nejaké peniaze a požiadavky sú rádovo vyššie, nie že niekoľkonásobné. A pokiaľ ide o IRSMO, tak teraz, začiatkom októbra sa podali projekty. To znamená, že my by sme teraz mali vedieť v priebehu niekoľkých najbližších týždňov, ako sme dopadli. Ak nám to vyjde, tak môžem povedať, zvládneme urobiť v priebehu 3 rokov väčšinu základných škôl a škôl, nie všetky, ale väčšinu, z peňazí Európskej únie. A na nás je potom ten zvyšok zvládnuť nejakým spôsobom z našich prostriedkov. Áno, je tu aj ďalšia vec. Množstvo vecí, ktoré boli naplánované, sa jednoducho nerealizovalo v dôsledku pomalosti verejného obstarávania. A povedzme, bolo zúfale sledovať Jesenilu, ktorá bola v júni pripravená, ale po odvolaní sa a nezapojení sa všetko začalo realizovať až v polovici augusta. A rovnako tak podobný problém mali sme s materskou školou na Pionierskej, kde mali predstavu, že tento rok to už bude celé krásne urobené.
ale jednoducho nie. Tým, že zákon je taký, aký je, tak sa to všetko presunulo na jar budúceho roka. Čiže toto je s tým. A pokiaľ ide o konkrétne tú telocvičňu, tak už sa spracúval v tejto veci projekt a zároveň požiadame ministerstvo školstva o to, aby nám tam dalo dotáciu a rovnako ako nám to vyšlo v prípade z okolností základnej školy odborárska, ako nám to vyšlo v prípade základnej školy Česká, ako nám to vyšlo v prípade Cádrovej. A toto by som nemal hovoriť nahlas, ale ak tie peniaze nebudú, tak pokiaľ z našich vlastných peňazí, jednoducho chceme tlačiť na školstvo, aby nám tam dotáciu dali, pretože v rámci škôl a školských zariadení práve stav tejto telocvične je to najhoršie, čo môže byť. Napriek tomu, že vieme, že Legerská je v hroznom stave a ostatné takisto. Ešte by som chcel nadviazať, keď môžem. Pán poslanec, pán poslanec Agoštor sa hlási. Ja by som len chcel sa spýtať, že či je nejaký termín, že kedy sa už toto konečne a budeme vedieť, kedy už... Lebo zase, aby sme nepočúvali, že za 2013 to bude 2014 ukončené, proste ja stále počúvam, ale nevidím žiadny termín, kedy už niekto tu uzavrie a povie áno, dostanete prostriedky, alebo nie, nedostanete. Pán poslanec, zhruba 3 mesiace. Ďakujem. Pán poslanec Agoštor. Stále tu počúvam o nejakom ISRMO, máme aj nejaký, teraz ste to síce povedali, ale neviem si predstaviť, ako naplníme túto kapitolu, keď nám ISRMO nevíde, aký je plán B. Teraz ste povedali, že to budeme robiť z vlastných prostriedkov a to ISRMO bolo o hodne veľkých peniazov, ja si to nepamätám, ale niekde okolo. Ešte raz? Rátame s čiastkou 3 milióny eur. OK, 3 milióny eur. A akým spôsobom chceme naplniť 3 milióny eur počas 3 rokov, ako vy hovoríte? Prepáčte, čiže... Vy ste teraz povedali, že to chceme spraviť do 3 rokov, a keď nám ISRMO nevíde, tak to spravíme z vlastných peňazí. A akým spôsobom naplníme 3 milióny eur, keď nám nevíde ISRMO do 3 rokov? Ak nám nevíde ISRMO, tak v takom prípade nie sme schopní do 3 rokov urobiť to, čo sme... Čiže potom je nejaký plán B? To nie je možné. Čiže potom je nejaký plán B, že to budeme lepiť ďalších 15 rokov. Predpoklad, myslím si. Pán poslanec, ako môžeme sa hľadať o zem, ale ak si nepovieme, ideme si zobrať úver, aj to sa môžeme dohodnúť. No to sa pýtam, či máme tento plán B. Ja som si také niečo doteraz nedovolil navrhnúť, pretože som to vnímal ako prejedanie peňazí a v tejto chvíli by som to ani naozaj neriešil. To, čo môžem povedať je, že v priebehu mesiaca by mal byť dokončený audit všetkých škôl a predškolských zariadení a mojou snahou je, aby existoval nejaký plán následnej rekonštrukcie v rámci každej školy škôlky, pretože doteraz sa to bolo tak do istej miery náhodilo, alebo to, čo strašne vyskočilo. A teraz by už mal byť nejaký systém a malo by každá škola vedieť, že teda v nejakom časovom slede som na rade. Zároveň, možno viete, možno nie, sťahujeme peniaze zo základnej školy odborárska, ktoré mala z nájmu na Výhodlackej. To robíme to isté v prípade základnej školy Česká, čím získame čiastku 100 000 eur, ktoré chceme použiť samozrejme v rozpočte, v súlade s rozpočtom, výlučne na školy a práve na rekonštrukcie. Pretože máme názor, že jednoducho tieto peniaze sa na rekonštrukcie využívali nedostatočne. Pán poslanec Agoštor. Ešte jednu vec, zase počúvame, že verejné obstarávanie dlho trvajú a tak ďalej jedno s druhým. Nový zákon o verejnom obstarávaní vošiel do platnosti minulý rok 1.4. A my sa dneska ešte stále oháňame tým, že nám to dlho trvá. My tu máme vysúťaženú, teda mali sme nejakú firmu, nejakého externého dodávateľa, máme tu nejakého človeka, ktorý nám zabezpečuje obstarávanie. Ja tomu nerozumiem, ako je možné, že keď my máme plán rozpočtu, teraz hovorím konkrétne o školách, vieme, čo na tých školách chceme robiť, že 39. máme vyčerpaný rozpočet na 46%.
keď vieme, ako to funguje. Podľa informácií denníka SME z piatku na tomto úrade pracuje 144 pracovníkov. Ja si myslím, že to je dostatočné množstvo na to, aby sme to vedeli. Prečo to nevieme? Aké vplyvy tam sú vonkajšie, či sa nám to nedarí? Ešte pán poslanec? No to bola otázka, aké vonkajšie vplyvy máme, že sa nám nedarí obstarávať. Keď máme plán, keď máme rozpočet, keď máme všetko. A zákon o verejnom obstarávaní platí už rok a pol. Nový. Dobre, pán poslanec, zákon platí rok a pol a bude sa znova meniť, ale problémy s obstarávaním budú pokračovať. My môžeme obstarávať iba jednu firmu, nie dve alebo tri, aby tie veci boli rýchlejšie. Aby bola kontrola z viacerých strán, máme vlastného pracovníka, potom máme externú firmu, aby nedokázalo k tomu, že by tam mohli byť, ako vy hovoríte, nejaké externé záujmy. Ja som povedal vplyvy, externé vplyvy, áno, to sa ospravedlňujem, že teda som povedal nejaké iné slovíčko, než vy si rozprávate. A aby som povedal, že schválený rozpočet na rekonštrukcie škôl bol v júni tohoto roku. Vtedy sa začalo hovoriť presne, do čoho pôjdeme. To znamená, to, že sme neboli schopní doteraz urobiť všetko, znamená zrejme, že v rámci verejného obstarávania jún bol zrejme už termín, ktorý bol príliš neskoro. Teraz sa tým veciam venujeme už teraz, to znamená, už teraz robíme verejné obstarávania na budúci rok, tým myslím o projektoch, aby ako náhle sa schváli rozpočet, išli sme do verejných obstarávaní na realizáciu. To znamená, že ak začneme v januári budúcom roku, predpokladáme, že okolo apríla, mája, najneskôr do júna, by sme tie veci mohli mať obstarané. A áno, trvá to tak dlho. Ak máte potrebu vedieť viac o obstarávaní, môžeme vás poslať na školenie, ak teda chcete vedieť, že teda naozaj to trvá tak dlho, respektíve môžeme dohodnúť stretnutie s pánom doktorom Matovičom. Teraz ma požiadal, aby mal ešte jednu pracovníčku, ktorá bude riešiť len maličké obstarávania do 10 000 eur, aby sa mu uvoľnili ruky na väčšie obstarávania. To znamená, tým, že máme jeho a tým, že máme externú firmu, sme kvázi zdvojnásobili tú rýchlosť. Urobiť to ešte rýchlejšie sa v zásade nedá. Ja som ani nenarážal na rýchlosť, ale na predčasnosť. Keď vieme, že nám niečo trvá dlho, tak to začneme obstarávať skôr. Prečo to nerobíme, keď to vieme? Prečo pán doktor Matovič, ktorý je zodpovedný za túto oblasť, nekoná tak, aby sme mali všetko podľa plánu? Schválil to v júni, pán poslanec. Čo sa schválilo v júni? Rozpočet prečítali? Pekne, mohol by sa dodržať rokovací poriadok, lebo je to tak na komisii, prepáčte. Máte pravdu. Dobre, ešte niekto niečo? Ďakujem pekne. Uznesenie. Áno. Poprosím o uznesenia. Ja? A môžem prečítať teda, ale keď ešte sa neukončila diskusia priamo k tomuto, tak by som sa ešte zapojil do diskusie. Ja som si nie celkom istý, či to uznesenie takto akože košer, že vyčleníme nejaké peniaze, nehovoríme, odkiaľ sa majú kam presnúť. To je taká otázka, že? Dobre, odkiaľ sa zapojiť. Dobre, a ja to vidím ako deklaratívne. Pán poslanec chce, aby teda bolo jasné, že chceme tieto veci urobiť. Je bolo jasné, že teda on to tlačí a je to agenda. To je v poriadku. A predpokladám, že na najbližšom zasadnutí budeme riešiť rozpočet, tak toto uznesenie zároveň zrušíme, pretože tieto veci budú súčasťou rozpočtu, ale už v konkrétnych sumách. Čiže ja by som to podporil. Takže čítam. Miestne zastupiteľstvo poprvé schvaľuje vyčlenenie finančných prostriedkov na opravu havarijného stavu a odstránenie systému. Ale hovoríme o roku 2013. Áno. To tam bolo povedané? Áno, je všetko napísané.
Pane, nech sa páči, pokračujte. A odstránenie systémových vád na predškolských zariadeniach a základnej škole v nasledujúcej štruktúre. Materská škola Legerského v minimálnej výške 40 000 eur, materská škola Šuňavcova v minimálnej výške 40 000 eur, základná škola Sibírska v minimálnej výške 40 000 eur. Uvedené finančné prostriedky budú účelovo viazané na opravu havarijného stavu a odstránenia systémových vád a na menovaných predškolských zariadeniach a základnej škole a budú súčasťou príslušnej kapitoly rozpočtu na rok 2013. V prípade neschválenia rozpočtu pre rok 2013 budú prostriedky na opravu menovaných objektov čerpané z rezervného fondu. Po druhé, zaväzuje starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto zabezpečiť realizáciu a ukončenie prác na menovaných objektoch do 23.8.2013. Nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Zahlasovalo 16 poslancov. Kto je proti? Proti je 1 poslanec. Zdržal sa hlasovania. Členka rady školy. 2 poslanci sa zdržali. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ďakujem za vašu účasť aktívnu a želám vám príjemný deň. Samo len tým 2%.